Ako podnikateľ to určite poznáš. Podnikanie to nie sú len úspešné obchody, telefonáty so zákazníkmi, služobné cesty či šéfovanie svojho tímu. Podnikanie v sebe skrýva aj mnoho dôležitej operatívy, papierovanie, mzdy, dochádzka. Zaberú hodiny času, neprinášajú žiaden zisk a navyše nepatria ani medzi obľúbené činnosti. Pozor! Čo ak by sa to však celé dalo spraviť aj celkom inak? Dochádzka, bez papierov a Excel tabuliek, s kompletným reportom celej firmy za pár sekúnd, bez náročnej kontroly správnosti a navyše dostupná online. Flowy. Moderný online dochádzkový systém. S dochádzkovým terminálom v tablete a počítači celkom zadarmo. Rôzne typy neprítomnosti, súčty odpracovaných hodín, pén či služobných ciest. Navyše report pre vašu mzdárku jedným klikom. Flowy je cloud. Dostupný, nech sa nachádzaš kdekoľvek a v akomkoľvek čase. Príchody a odchody svojich zamestnancov kontroluješ aj z pohodia svojej obývačky. Si zvedavý, ako na to? Registruj sa na www.flowy.com. Vytvor si účet. Stiahni si dochádzkový terminál na Google Play a už len eviduješ. Si zvedavý, čo na to naši zákazníci? Zjednoduš si aj ty svoje podnikanie s Flowy. Skúšaj ho 30 dní celkom zadarmo. Flowy. Aj malé firmy môžu podnikať efektívne.